Biko to učí, že život neprináša rany, aby trestal, ale aby ukázal, kde je vedomie ešte nepružné, kde sa srdce ešte bojí otvoriť, kde duša stále hľadá svoj vlastný rytmus. Každá bolesť je odrazom pohybu, ktorý bol zastavený. Každej rane predchádzalo niečo, čo zostalo nepochopené. Mnohí vnímajú utrpenie ako bremeno, ako dôkaz nespravodlivosti sveta. No Biko to pripomína, že nič neprichádza náhodne. Že každá skúsenosť nesie v sebe možnosť premeny. Tam, kde sa bolesť príjme bez odporu, tam sa mení na silu. Tam, kde sa prestane klásť otázka prečo, tam prichádza pochopenie. Život nezastaví svoj tok pre tých, ktorí sa boja ďalších rán. Neponúkne odpovede tým, ktorí ich hľadajú v minulosti. Bolesť sa nevylieči bojom, ale dovolením, aby sa stala súčasťou príbehu bez toho, aby určovala jeho koniec. Biko to učí, že najväčšia sila spočíva v jemnosti, ktorá sa nebojí cítiť. V tichu, ktoré nepotrebuje odpovede. V krokoch, ktoré pokračujú aj vtedy, keď cesta už nie je jasná. Rany sa nezotvárajú navždy, pokiaľ im nie je venovaná pozornosť, ktorá ich živí. Sú len stopami toho, čo bolo precítené hlboko. A tak ako vietor uhladí drsné hrany skaly, aj čas, prijatie a vedomie vlastnej hodnoty premieňa bolesť na skúsenosť, ktorá už nebolí, len pripomína, že duša stále dýcha.